Pekný dobrý deň, vážení televízni diváci. V programovej štruktúre novej športovej alebo futbalovej televízie Spartak TV bude aj pravidelnou reláciou Tréner odpoveda. Dnes začíname svoju premiérovú a vaše otázky ste mohli posielať prostredníctvom Facebooku, teda sociálnej siete. Od tých najbližších relácií tak budete môcť už urobiť prostredníctvom mailu, ktorý budete počas dnešnej relácie vidieť na našej obrazovke v dolnej časti. Chceme vás poprosiť, aby vaše otázky boli predovšetkým nadčasové, pretože relácia sa bude vysielať v dvojtyžňovej periodicite a chceme vás takisto poprosiť, aby ste uviedli meno, takisto vaše priezvisko, prípadne kontakt, pretože vždy na konci každej relácie vyberieme najzaujímavejšiu otázku, ktorá potom víťaz pôjde na spoločnú večeru s futbalistom Spartaka Trnava. Je pred nami prvá časť relácie. Tradičným hosťom v tejto relácii bude vždy trenér Spartaka Trnava. Teraz je to pán Juraj Arabek. Juraj, srdečne ťa vítam v našej relácii. Ďakujem pekne, dobrý deň všetkým. Čo hovoríš na úvod na tú myšlienku, že Spartak prišiel s tým, že bude mať ako prvý na Slovensku, možno aj v široko ďalekom okolí, svoju vlastnú televíziu. Poznáme to možno z niekde, z Chelsea, Barcelony a podobne? Úžasná vec, samozrejme medializácia futbalu. Je to fenomén číslo jedna futbal, takže zvlášť pre nás pre Trnavčanov a sme prví na Slovensku, takže naozaj e, vynikajúca vec a teda naši fanúšikové verní to zaslúžia. Táto diskusia bude predovšetkým pozostávať z otázok našich fanúšikov, našich divákov, ktorí, ktorých veríme, že si získame. Počas uplynulých dní prišlo veľmi veľa zaujímavých otázok. My skutočne sme sa snažili vybrať tie najlepšie a možno by sme mohli začať hneď tak zostra, keďže je príprava pred jarnou časťou. Pán Peter Stanaví poslal dve otázky. Čo, čo vy hovoríte na to, alebo ty, čo hovoríš na to, že čo najviac trápi Spartak Trnava, čo sa týka tých hráckých postov. Konkrétne má na mysli to, že či je to stoperský post, alebo či nám chýba nejaký tvorivý záložník, alebo po prípade on tvrdí, že je typický hrotový útočník. Tak ja v prvom rade zase sa vraciam k tomu letu. Treba si uvedomiť, že tu nastal veľký odliv hráčov. Prišli hráči, že to naše mústvo a družstvo je v štádiu budovania. Samozrejme všetko vo futbale je podmenené prílivom peňazí, e, sponzorov a tak ďalej. Takže my, my pracujeme naozaj v podmienkách momentálne v takých, e, akých sú, pretože je tu, je tu obrovský projekt výstavba štadionu a myslím si, že, že keď môžem krátko zhodnotiť, tak tak tomu je na dobrej ceste, je vo výstavbe a k tým postom sme to avizovali, že určite by nám pomohol, pretože chceme hrať, chceme hrať futbal kombinačný pre divákov, nechceme hrať nejakú prekopávanú. Trnavský divák je náročný, takže určite nám tam chýba stoper, ktorý je konštruktívny, ktorý má kvalitnú, kvalitné otváranie útoku a ja verím, že teda ho získame, ale keď, keď, keď sa nepodarí v tomto zimnom prestupovom období, tak určite máme nejaké typy vytipované a bude to určite v lete, ale vynas, vynasnažíme sa, aby to už bolo do tejto jarnej časti. Takisto sme spomínali, aby som pánovi Petrovi odpovedal, určite by bol, bol prínosom pre družstvo typický playmaker, to znamená hráč, ktorý ktorý Trnava nemá dlhé obdobie, pretože je to dôležité, aby, aby tu bol nejaký hráč, ktorý má naozaj výbornú myšlienku, je výborné kreatívny, to znamená, že že urobí niečo nečakané. keby bol ešte navyše strelec, ale to to, takého hráča naozaj e, treba hľadať a teda najradšej by som bol, sme ho vychovali, ale zatiaľ, zatiaľ takého hráča nemáme a tí útočníci, myslím, že tam máme zase mi mladých perspektív, tam, tam tí chlapci sa budú zlepšovať, takže tam by som nepovedal, že by to bolo až také súrne. Je tu Hodek, ktorý dal 5 gólov, je to skúsený hráč, je tam Ivan Šranc, e, prišiel Peter Nvorach, je tam Mikovič, čiže tam alternatív skočil, čiže tam alternatíva je na ten post, záleží na niekto, ak sa o to pobije ale hovorím to prioritov je určite stoper a potom počasie ten, ten playmaker, takže asi toľko by som odpovedal. Spomínal si, že mohol by to byť niekto aj z terajšie zostavy? Je tá jeho druhá podotázka, alebo otázka bola tá, že či by to mohol byť po prípade aj Jano A v zápäti sa ešte spýtal, že čo by si povedal na stoperskú dvojicu Banovi Janečka? Tak na tú prvú otázku Jano Vlasko je vlastne naozaj má, má veľký potenciál, veľkú perspektívu. Je to, je to je to naozaj ten kreatívny hráč, ktorý baví ľudí, ktorý má tú úžasnú myšlienku len, len aby, hral, aby hral toho playmakera, toho stredového, ktorý samozrejme tam, tam sa nejedná len o ofenzívu, ale aj o defenzívu, čiže plne si aj defenzívnych úloh. Ale e, Janka Vlaska sužovali zranenia, ale urobil obrovský pokrok, aj teraz v zimnej príprave sa ukazuje veľmi dobre. Musím to zaklopať, e, upravil životosprávu, ale súhlasím, že Jano je jeden z tých typov, ktorým, na ktorým sa dá stávať. A, ktorý je veľký prísľub pre Trnavu do budúcnosti. Takže, takže tam ja verím, že Jano Vlasko súhlasím, že by mohol byť s tým, s, tým, s tým, možno takým našim tromfom na ten post Pána Juraja, ktorý nám poslal takisto dve otázky, zaujímajú skôr brankársky post a prípadné posily, že kto by mohol prísť teraz v tom prestupovom období do Trnavy. Konkrétne sa pýta, že kto by mohol byť jednotkou v jarnej časti, aj keď možno ešte priskoro na toto hovoriť. A potom sa pýta, čo s príchodmi, ako sa spomínali. Vieme, že mnoho ľudí diskusie, či, e, diskutuje na internetovom fóre, ako bol Jurčo obročník alebo prípadne ďalší hráči. Môžeme niečo k tomu povedať? Samozrejme, e, brankársky post, tam, tam e, myslím si, že nebolo to nebolo to najhoršie, ale, ale určite Trnavský fanúšik rozumie futbalu a, a, vieme, že tam by mal byť post, ktorý je takisto číslo jedna, pretože že brankár je v obrany. Musí tam byť osobnosť, čiže brankár, keď chytí to, čo má, má jeho povinnosť, to je automatické, čiže to je povinné, ale kvalitný a výborný brankár musí chytiť niečo najvyššie, že musí podržať muso v kritických chvíľach a potom aj poviem príklad ťažký zápas, ktorý sa ktorý je remizový a ťažko sa vyvíja, tak keď brankár podrží, na druhej strane my môžeme dať a môžeme byť v tomto zápase úspešný. takže brankár je dôležitý. Tým brankárom máme dvoch našich odchovancov do Barusova a Maťa Strapaka, naozaj sú, sú do budúcna e, veľkou perspektívou, ale sú stále, treba si uvedomiť, sú brankári v mladom veku. Niekto mi môže oponovať, Kasias bol v mladom veku, chytal, samozrejme súhlasím, ale oni sú nene ešte zatiaľ na také úrovni ako Kasias. Ale ako som povedal, obidva ja sú reprezentáti do 21 rokov. A poviem aj, be, že aj mali brankári. Ja som, ja som mal tu čas chytávať s malými brankármi a výbornými brankármi. Či to boli Jurkovič, Žitný niekedy a boli to výborní brankári. Ale dneska už je tá doba taká, že naozaj sa pozera a veľmi dôležité je už robiť dosť e, kvalitný brankár. Aj výška, teda postava, predikcia výšky a teda jak je vysoký, jak narastie, čo je dôležité a samozrejme v dnešnom futbale neodmysliteľné noho, hra nohou, pretože to, to, je dneska už alfa omega. Všetci špičkoví brankári musia hrať nohou prakticky jak, líbero, libero, čo sa volá, kedy hrávalo. Takže tam, tam, ako som povedal, máme dobrých brankárov, hlavne tí dvaja. Prišiel k nám Miško ktorý, ktorý, treba si uvedomiť, že máme druhú lígu, čiže my potrebujeme minimálne 5 brankárov na tie dve súťaže, keď nie 6. A tá jednotka, to ťažko povedať, kto kto bude, sú na jednej štartovacej čiare. Majú sa od koho učiť od Mira Filipka, ktorý už predsa len má svoj vek, ale určite im má čo odozdať. Takže momentálne trénuje dokonca šestica brankárov. Je tam, je tam Filipko, je tam Rusov, je tam Strapak, je tam e, Miško Hrivnak, je tam Kneževič a ešte vlastne do minulého týždňa z sa nám vrátil Sejkely, takže, takže brankárov naozaj máme čo vyberať. Keď sme spomínali Kasiasa, aj ten bol ako tretí brankár hodený do vody vo veľmi mladom veku. Podobne niečo ako Rusová, po prípade Strapak. Takže bodaj by aj z nich vyrastli podobní brankári. Otázky prišli aj z Bratislavy, konkrétne pán Horváca sa pýta, ktorý z tých mladých hráčov, ktorí prešli povedzme aj počas jesenej časti, ale aj teraz cez zimnú prípravu z juniorky do Ačka, majú najväčšiu šancu dostať sa do základnej zostavy? Tak o, oni, oni trénovali s nami celú jeseň prakticky Robo Ríchnák a Boris Bališ. E, Robo Rychnák dostal nejaké šance, príležitosti a záleží na ňom. Určite je to Robo a teda e, z tej juniorky škoda, že sa nám zranil Boris Bališ. Ten sa ukazoval naozaj veľmi dobre posledné zápasy v tej ligovej juniorke. Ale tam je viacero šikovných chalanov, ktorý, ktorých sledujeme. Vlastne my sme spojení s tou juniorkou veľmi úzko. Prakticky e, sme na jednej chodbe v, v kabínach, takže, takže chlapci sa poznajú, ja poznám chlapcov, oni nás. Myslím si, že tam nie je problém hoci ktorého vyťahnúť, ale keď teda spomeniem, že tam naozaj tí chlapci takí najtalentovanejší v tom hľadačíku, určite je to Mečiar, e, je to Tomovič a Kočiš, čiže tam, tam chlapci sú šikovní, ktorí majú naozaj perspektívu sa dostať do toho adrustva, plus, plus sme posťahovali, čo boli na osťovaní ďalší hráči, Korbeličovci, Juru Galba, takže tam, tam sú chalani, ktorí naozaj majú šancu pri dobrej práci, sú na očiach a ja nemám s tým problém vyťahnuť hoci ktorého, pretože sledujem všetky zápasy prakticky juniorky, ktoré môžem a, a myslím, že to je naozaj, naozaj, veľká devíza, ktorú oceníme aj budúcne tento náš juniorský tým. Fajnšikom má Spartak aj mimo Trnavy, teda veľmi veľa jeden z nich konkrétne z Osenice sa pýta, že prišli viacerí hráči na skúšku, ako je to s nimi, či už vieme nejako povedať. Prípadne, či prídu ďalší. A ešte dal aj druhú otázku, že vrátili sa Kúračka s Vyskočilom. Či vôbec sa s nimi nejako počíta v základe, alebo po prípade v tej širšej zostave? Tak, ja som rád, že ľudia sledujú pohyb v kádri. K tej, pr k tej prvej otázke, samozrejme, boli tu nejakí stopery, boli to všetko treha stopery. Bol tu Semina, ktorý prišiel z Albánska, ale to už sme už poslali po tom prvom zápase naspäť domov. E, bol tu takisto estonský reprezentant Mike Rejtan. E, ten sa vrátil takisto. Včera sme sa s ním rozlúčili a zatiaľ tu ostal ešte Chorvát, Chorvát Andrej Caušič, ktorý pôsobil v Peči. Hrával Chorvátsku ligu. Ten z nich vyzerá zatiaľ najlepšie za tých 10 dní. Takže uvidíme, uvidíme či sa rozhodneme ho angažovať alebo nie. Musí ukázať e, tú kvalitu aj naďalej, ale teda e, môžem povedať na druhej strane, že, že tí chlapci e, prišli dosť nepripravení, čo, čo by sa nemalo stávať, pretože určite musia prejsť nejakými zdravotnými testami, fyzickými testami. A, a jediný, myslím, bol na, na tej zodpovedajúcej úrovni, bol ten, ten chlapec Estonec, ktorý je zhodou náhoda je reprezentant Estonska, ale, ale zase herne nepotvrdil tú kvalitu, takže sme sa s ním rozlúčili. Hovorím, tak zatiaľ, zatiaľ, len tieto tri posily, s dvomi sme sa rozlúčili, ostal tu jeden. A k tej druhej časti otázky, či kuračka s vyskočilom, či s nimi rátame, tak určite sú to naši hráči. Peťa Kúračku veľmi dobre poznám, mal fantastickú sezónu. Minulú sezónu na Mijave, od leta mal nejaké problémy zdravotné. Tam prakticky Mijava nemala dôvod meniť tú zostavu, lebo hrali veľmi dobre. Peťo tam naskakoval, ale, ale myslím si, že on by mohol byť prínosom, tým tmelom do kabiny, pretože je to, je to taký prirodzený vodca. Je to veľmi inteligentný chlapec, má dve vysoké školy, je, je to intelektuál, ale pritom makač. Aj teraz v príprave sa ukazuje veľmi dobre, môžem povedať. Takže, takže on, on ten adaptačný proces, keď prišiel pred dvomi rokmi z Vionu do Trnavy, to mal ťažké, pretože Trnava vtedy hrala veľmi dobre. On tam odohral nejaké zápasy, ale pri Mirovi Karhane to mal ťažké, keď vlastne tie úlohy mali vymenené. On musel hrávať defenzívnu záložníka, čo je nie, nie jeho post a Miro Karhan bol vlastne ten, ten voľnejší hráč, čo dneska by nám mohol hrať Kuračka. Takže myslím si, že on, on nám ešte prinesie, prinesie radosť. A Vizky, no na tom, na tom, záleží, ten mal minulý rok veľmi ťažké obdobie. Samozrejme začínalo to tým, tým, tým že mu zomrel otec, zase tam on ukázal obrovský charakter, že nastúpil v tom poslednom zápase. Neviem si predstaviť človek, ktorý, ktorý mu zomrel otec a on za 3 dní ide hrať e, ligový zápas a tú traňu zachránil, pretože, pretože tam odviedol tam srdce. Takže z toho pohľadu je to, je to srdce, ale je to charakterný hráč a on vlastne v lete dostal málo, málo príležitostí, určite si musel zvyknúť na moje tréningy, na nejaké vlastne na, na súhru celého družstva rozhodol sa odísť za, za Pavlom Hovtychom do Budejovic a teraz prakticky on nastúpil za nás, hral za Budejovice a on už nemôže nikde hrať, takže on sa nám vrátil a e, je našim hráčom do leta, takže, takže z tohto pohľadu on určite výsky zostane v družstve a záleží len na ňom, jak, jak, jak bude hrať, ak bude zdravý, ale myslím si, že je na to dosť starý a skúsený harcovník, aby ešte zabojoval o to miesto v zostave a ja si myslím, že konkurencia je najlepšia vec na svete, takže z toho pohľadu ja som rád, že je tam konkurencia bodaj by to tak bolo, že sa chlapci, chlapci že ktorého tam hodíme, aby hral, aby, aby hral kvalitne, aby teda splňal tú funkciu, hlavne čo od útočníkov sa čaká góly. Hovorili sme o Peťovi Kuračkovi, charakterových vlastnostiach a jeho kvalite, ale podľa testov, ktoré ste robili hráčom, tak aj napriek jeho veku veľmi dobré kondične pripravený. Kondícia je vec dlhodobá. To niekto si povie, že, že určite ja hráča pripravím dobre. Za tieto tri mesiace v zime na to priestor, ale ono je to, ono je to dlhodobý proces a kúračku som trénoval nejaké tri roky, takže v tomto, v tomto smere nebude určite s ním problém, pretože on je profesionál. On, on vedel, že pôjde do Trnavy prakticky už do decembra, zavolal mi, okamžite dostal tréningové plány mailom a ktoré si on poctivo plnila, takže to bolo hneď vidieť v tých, tých prvých tréningových dávkach, že on aj napriek veku nemá s tým problém. Čiže on, on, keď mu zdravie vydrží, tak on naozaj s tým, s tou, s tou kondičnou pripravenosťou fyzickou nebude mať problém. Divák zrejme pod prezývkou Rako napísal také tri otázky. Ktorého hráča z Sorgon Ligy by si chcel mať vo svojom týme? Ktorý hráč Spartaka Trnava je podľa teba najväčší talent? A tretia taká zaujímavá otázka, tvoj názor na Erika Saba? Tak ešte raz tá prvá otázka, ktorého hráča by som chcel mať z Sorgon Ligy? tak tam určite by som si vedel vybrať... Zdajme ale zo Slovenska asi. Určite by som si vedel vybrať zo slovenských klubov zaujímavých futbalistov, hlavne teda na tie posty, čo, čo, čo vlastne sme hovorili o tom, že by bolo dobre posilniť. Ale, ale nebudem spomínať konkrétne mená, pretože, pretože v tomto smere to, to zatiaľ, zatiaľ nemá význam, pretože je taká doba, že... Um, naozaj poviem otvorene, že my si, my si, nemôžeme dovoliť kúpiť hráča, ktorý je zmluve, pretože na Slovensku to funguje momentálne tak, nie, nie je to je všade v Európe. Aj tam sa musí platiť, že hráč, ktorému končí zmluva, tak ten hráč je prakticky nevoľný, čo zatiaľ funguje len u nás a v Čechách, inde v Európe sú tí hráči voľní, takže aj v tomto je na Slovensku problém. Takže, ako som povedal na začiatku, my ideme pracovať, hlavne budujeme mústvo, ale pracujeme aj túto jar s tým, čo máme, len teda radi by sme Radi by sme e, zohnali nejakého toho posilu, čo sme avizovali, ale hovorím to, to, momentálne my si nemôžeme ukázať niektorého hráča a kúpiť a nemá to ani význam, za nejaké veľké peniaze hráča. A na Slovensku každé hráčke by sme oslovili, tak e, tie kluby si pýtajú naozaj za nich nekresťanské peniaze. Takže v takže, e, futbale a o ekonom, ekonomike a momentálne tá ekonomická situácia na Slovensku okrem, okrem Slova na Žiliny. Aj Senica už ide vlastne na, na, tú, na, tú, vlastne, senica tak na tú cestu tých nákupov takých rozumných, alebo teda chcú, chcú pracovať s, s vlastnými odchovancami. Takže asi toľko k tomu. Tá druhá otázka, neviem, Marek je Ten najväčší talent a pohľad na Erika Saba, tá záverečná otázka. Najväčší talent u nás? Áno, Spartaku. Tak, my tam máme viacero mladých talentovaných hráčov, ale myslím si, že, že ten top talent je Jano Vlásko, ktorý je náš hráč tými futbalovými danosťami. Ale vždy, vždy, ten talent je len nejaké percento a veľa robí potom tá práca, celkový prístup k futbalu a je to beh na dlhé trate, čiže tam máme viacerých chalanov, ktorých, z ktorých môžu byť dobrí futbalisti, či to je Grabeš, či to je Erik Sabo, či to je Mikovič, Ivan Šranc, čiže tam, tam tí mladí hráči majú všetci perspektívu a záleží len na nich, ako budú pracovať, jak budú v futbalu pristupovať a čo chcú vo futbale dosiahnuť, pretože hovorí jedno také pravidlo, že človek, keď niečo chce dosiahnuť a urobi všetko preto to, tak to dosiahne. A futbal jednoducho musí milovať, musí mať na to srdce, samozrejme troška šťastia, aby bol zdravý a títo mladí chlapci môžu dosiahnuť veľa to znamená nejaké, nejaké úspechy z a potom samozrejme ďalej do Európy, pretože ten futbal je neporovnateľný u nás a teda už v Európe, pretože keď môžem k tomu dopovedať, tak hlavne naše médiá, novinári nás porovnávajú s reprezentáciou, alebo teda no, chceme sa porovnávať v európskych pohároch s e, Európou, ale my už sme, my už sme strašne, strašne, nízko, čo už je v infraštruktúre, ale tam už odbačam, čiže ten, ten slovenský futbal plače, čo sa týka po všetkých stránkach, takže tam to si treba uvedomiť, že svet je úplne už niekde inde, kde sme my. A tá tretia otázka? Čo ten Erik Sabo? Pohľad na ňo? Som sa rozprával, samozrejme Erik Sabo. Je to odchovanec, je to vlastne taká naša srdcovka, pretože e, my si musíme vážiť tých našich chlapcov, ktorí vyjdú z našej akadémie, z našej ľahne a Erik, jeden z tých, ktorý, ktorý má na to, e, začal pravidelne hrávať, myslím si, že e, ide, ide dopredu, uvedomuje si svoju kvalitu aj svoj potenciál a to, toto, čo som povedal predtým v tom úseku, že záleží na ňom, ale e, určite Erik je jeden z tých, ktorí ktorý by mohol nám prinášať radosť. Pán Dušan sa pýta v podstate to, čo sme už hovorili aj v úvode, že v lete prišlo Spartaku k veľkým zmenám, či už v tom manažmente klubu, v realizačnom týme, ale aj v hradskom kádri. Zaujíma ho, ako ste po pol roku spokojní, alebo ako vnímate tieto zmeny celkovo v tom týme a keď by si mohol povedať, že zhodnotí tvoje doterajšie pôsobenie v Spartaku, to je jeho druhá otázka, pohľad na výkonnosť mústva, celkové také zhodnotenie tej poloročnej roboty? Tak v lete bola naozaj krátka doba na tú prípravu. My sme chceli s nejakým novým herným systémom, s novým štýlom vstúpiť, vstúpiť do ligy, čo, čo sa nám aj darilo, len, len potom prišla tá facka na mijave, kde, kde naozaj s tou, s tou obranou, s tým zložením obrany, ktoré bolo, hrať v takom vysokom postavení, s takým presingom, s tými stopermi, ktorí naozaj tam robili obrovské chyby sa nedalo. Takže sme to, ja som to hovoril, že sme to zvážili, takže z toho za pochodu sme troška ustúpili od toho atraktívneho futbalu a zamerali sme sa hlavne, hlavne teda v tých, v tých e, zápasoch vonku v e, dobrej defenzíve organizácii hry s výražaním do rýchlych čo nám potom prinieslo ovocie. My sme, ne, my sme neprehrali od o augusta naposledy vo Vione v Zlatých Moraciach. E, tam, tam môžeme prejaviť spokojnosť s tými zápasmi vonku. E, zase naopak tie zápasy doma, kde sme chceli byť aktívni, vlastne doma musíme byť stále aktívni, lebo ja si myslím, že Trnavský divák není zvedavý na nejaký betón, na nejaké murovanie. Jednoducho Trnavský divák chce vidieť futbal a vie potom aj odpustiť tie nejaké zaváhania alebo prehry. E, samozrejme, že nie je vysoké, ale je dôležité, alebo ja si veľmi cením ten, ten, ten spôsob, ak my sme mali hrať doma, to nám, to nám hlavne doma chýbalo, pretože, čo som povedal, dávame veľmi málo gólov doma, ale to je všetko spojené, spojené vlastne s tým, že každý príde do Trnavy zabetonovať, brániť a prakticky nám sa hralo dobre len so supermi, ktorí tu chceli hrať, či tu bol Slovan, Žilina alebo Trenčín, že ten futbal na to musia byť dvaja. Ale keď príde Mijava, ktorá sa to naukladá, zabetonuje a vlastne odkopáva lopty, dala gól, takže v tých zápasoch sa hrá ťažko, ale to je, to je kvalita, kvalita toho kádra, ktorý sa s tým musí vysporiadať tie návyky, ktoré v tréningu e, trénujeme, čiže tam, tam, to chce svoj čas a stabilizáciu zostavy. Ja som bol spokojný s tými bodmi, pretože tam sme si dali cieľe z tabulky. My sme na šestej priečke, e, stále sme tri body za prvým a máme šancu hrať z tohoto pohľadu pohár UEFA, čiže máme, máme, stále šancu hrať pohár UEFA, čo by mohlo pri, určitej, pri určitých e, záveroch tej ligy, čiže pri konečnom zúčtovaní aj štvrté miesto stačilo by možno na v Európu, ale pre nás je priorita samozrejme byť sa o tie najvyššie priečky, ale priorita stabilizovať ten káder, stabilizovať zostavu a, a hrať atraktívny futbal, čo, čo myslím si, že to mústvo celkom splnilo v tom, na tú jeseň, ale boli by sme boli sme sami proti sebe a keby sme nechceli hrať atraktívnejšie, lepšie a vyššie. Čiže to bude aj cieľ do tej jarnej, jarnej, sezóny s tým, že sa o tú Európu pobijeme a teda po, po kroku to dávať zase e, do tej Jakub, Jakub Varga z Trnavy zrejme sa pýta, že prečo Spartak nemá profesionálny scouting a že prečo verí nejakým agentúram, a ktorí nám ponúkajú hráčov, že prečo to tak je? Tak myslím si, že to bola naozaj teda je to téma, ktorá, ktorá, je dosť aktuálna, ale veľa sa aj v tom zmenilo. Nechceme ísť tou cestou, ktorá, ktorá, sa tu, ktorou teda Spartak išiel. Bolo tu obrovský odliv hráčov, trénerov. Myslím si, že vedenie pán majiteľ si uvedomil, alebo teda chce robiť futbal aj to robíme teda v iných dimenziách, že, že je zbytočné dávať nejakým manažerom, agentúram peniaze za hráčov, ktorí prakticky dojde k tomu, že nemajú tú kvalitu požadovanú a uh, ja si myslím, že to potrebuje čas, stabilizáciu každé a, a keď, keď má prísť hráč, tak niekde je to hráč kvalitný, ktorý má naozaj kvalitu a, a musí byť umná legionár, by mal byť o triedu lepší ako domáci hráči, čiže to to platí všade vo svete. Takže ja si myslím, že Spartak už už e, prehodnotil tieto veci a, a myslím si, že sa to už nebude opakovať. E, ale súhlasím, že ten scouting e, nie je to jednoduché, pretože to vyžaduje veľa, veľa sledovania, veľa, veľa typov na hráčov, ale hlavne teda veľa sledovačky. Má dobre oko a ja myslím, že ten scouting sa nám rozbieha. Miro Karan chodí veľa, pozera hráčov, veľké množstvo hráčov sledujeme, pozeráme, takže to, aby sem už chodili slabí hráči, myslím, že už máme za sebou. Doteraz sme veľmi veľa hovorili o mústve. Teraz by sme prešli na taký skôr mix otázok. Jedna taká zaujímavá prišla od Petra Strnavy. Aký máte vzťah s majiteľom klubu a aký s hráčmi? Tak ja som demokratický tréner. Najprv, najprv tej prvej otázke, tak s pánom majiteľom Vladimírom Pórom. Myslím, že mám, mám veľmi korektný vzťah. My sa poznáme veľa rokov, takže, takže, ja si myslím, že my sme nemali nejaký žiadny problém. A e, Vlado je naozaj zapálený človek, ktorý dáva nemalé prostriedky do to tohto klubu. To si treba uvedomiť, že dnes je naozaj veľmi ťažké financovať e, každý šport na Slovensku, nielen futbal, ale teda špecificky futbal pre Trnavu. Je to naša srdcovka. E, Trnavu zviditeľný je futbal, zviditeľňuje. Vlastne celý región a to, to si my musíme uvedomiť a to, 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 že pán Pór dáva do toho peniaze, to si treba vážiť. E, ja si myslím, že k tomu vzťahu tam, tam to všetko je tak, ako to má byť. Je to, je to na takej úrovni, ak by to malo byť v každom klube. Takže ja, ja naozaj komunikujem každú vec s pánom Pórom, e, je úzko spätý s týmom, aby z toho by to ani neišlo, pretože, pretože futbal je, je tímová práca a je to o komunikácii a ja si myslím, že naozaj tá spolupráca je na veľmi vysokej úrovni. Máme tu aj prvú dámskú otázku. Pani alebo slečnu zaujíma, e, Alenku, koho pasuješ za majstra Slovenskej ligy, prípadne e, aká je úroveň Sorgon Ligy, sa pýta. Tak ťažko sa mi to hovorí, ale, ale ako, ako Tarnavčanovi, rodenému Spartakovcovi, že... že Vyzerá to tak, že ten slován, ten titul obhají, aj keď teda si myslím, že Trenčiny bude naháňať. Trenčín je, je príkladom toho, ako je to mústvo stabilizované, pretože keď postupovali do ligy, sa im to na prvýkrát nepodarilo. Ja som bol vtedy tréner v Jónu, ja som postupil pred nimi a vlastne tam je ešte veľa hráčov, ktorí hrali v tej dobe o postup do tej prvej ligy, postupili do Cergo Ligy a stále majú tých hráčov stabilizovaných a veľmi rozumne to doplňajú. Čiže tam ja viem, že majú, majú veľkú studňu z pozície zahraničného majiteľa, e, spolupracujú za s Ajaxom Amsterdam, čiže naozaj e, tie, tie posily, ktoré chodia, či to je William, či tam bol Salinas, či to bol DP3, či tam e, teraz prišiel Fankesel, čiže oni majú naozaj mladých, veľmi perspektívnych, talentovaných hráčov a vlastne si ich ťahajú ako z klobúka e, veľmi dobrú majú tam veľmi dobrú e, srbskú vetvu, tam je, tam je Rundič, tam, tam e, teraz ani si nespomínam ten záložník stredový. Majú tam naozaj tú, tú srbskú vetvu, čiže tam chodia veľmi talentovaní chlapci a rozumne to doplňajú. Čiže Trenčín, Trenčín môže nahánať Slovan, ale na tú otázku teda odpoviem, že ja si myslím, že asi Slovan to obhají, pretože tou kvalitou kádra e, oni, oni si stiahujú tú najväčšiu kvalitu. E, len potom je otázka, že čo je v tej pohárovej Európe. Ale na tú našu ligu to majú, majú naozaj poskladané veľmi slušne. Ale ja hovorím, treba hrať, hrať do konca ligy a uvidíme, tá liga je vyrovnaná, veľmi vyrovnaná a Slován môže prehrať všade, aj keď teda túto jeseň mali veľmi dobrú. Ja verím, že príde na nich ešte nejaká kríza, že ich, že ich ponaháňa Trenčín, Ružomberok a tým pádom ešte môžeme aj my, pretože je tam len 14 kôl, ale, ale verím, že, že im to všetci stiažíme za tým titulom. Tá istá diváčka sa pýta, aký futbal by chcel hrať Spartak v jarnej časti. Či skôr ten, ktorý sme hrali na začiatku jesenia, alebo potom taký ten účelovejší? Tak body sú dôležité, ale uvidíme, budeme samozrejme, že v každom zápase chceme vyhrať, ale chceme to sklbiť, aby, aby ten futbal bol atraktívny v prvom rade a, a aby to muselo tvar, malo svoje, svoje návyky, hral ofenzívny futbal. Ale samozrejme, že keď tam keď budeme hrať so superom, ktorý naozaj bude kvalitatívne lepšie nad nami, tak budeme musieť aj, e, hovorí sa, že taktika je, viesť, e, taktika je umenie viesť športový boj, takže tam budeme musieť takisto prehodnotiť nejaké veci, ale chceme, chceme hrať taký futbal atraktívny, aby, aby, tých ľudí bavil. už je teda definitívne jasné, odvolácia komisia rozhodla, že Spartak bude hrať prvé dva domáce jarné zápasy bez divákov. Dívák divák sa pýta, že aký je tvoj pohľad na to, ako to vplýva po prípade na ten zápas. Zrejme tie emócie ani u tých hráčov nie sú bohvie aké, keď je prázdny štadión. K tejto otázke samozrejme nikoho to nepotešilo na Slovensku. Alebo teda hlavne v Trnave na Slovensku to možno niektorých potešilo, ale je to tragédia. Je to, je to naozaj tragédia, aby sa hral futbal bez divákov. A zvlášť v, v, v takom ponímaní, že my ako klube FC tak Trnava sme potrestaní za to, že sme hrali na štadióne Banskej Bystrici, kde je absolútne, absolútne, my sme neboli usporiadateľom a všetky sankcie prakticky idú, idú na náš domáci zápas, čo je, čo je pre mňa nelogické, neuveriteľné, nepochopiteľné, ale, ale sa mi zvyšuje adrenalín aj teraz jednoducho, hovorím, je to taká malá tragédia, pre mňa nepochopiteľné, jak, jak sa môže tak rozhodnúť disciplinárna komisia pre takýto krok, takže, takže nesúhlasím s tým a jednoducho ťažko povedať, či je to pre nás ponaučenie, pretože my ako klub sme bezmocní, pretože tí diváci jednoducho naši e, sú úžasní, ale teda vedia, vedia aj, čo sa týka tej pyrotechniky alebo tými, tými, nejakými vecami, čo sa tam udiali v Banskej Bystrici. Ja ich nezastávam, ale, ale na, tom, na tom poslednom zápase boli úžasní tí fanúšikovci naši, čo sa udialo cez prestávku a tak ďalej. To je vec policie a teda fanúšikov, ale Uh, hovorím, je to, je to chore, je to chore, že takto rozhodli a tým som povedal vlastne všetko. Fanušik z zde, Dechtica sa pýta, že kto je takým najväčším lídrom, po prípade zabavačom, showmanom v kabine a kto by sa mohol vyprofilovať ako kapitán do jarnej časti? Na jeseň sme ich mali viacej. Tak kapitána si určite zvolíme na jarnú časť, takže, takže tam, tam ja nebudem hovoriť dopredu, kto by mal byť kapitán. Tí lídry, myslím, že ten kolektív je dobrý, zdravý, tí chlapci, chlapci e, sú súdružní. Vytvoril sa tam veľmi dobrý kolektív a tým zábavačom v kabine je jednoznačne Marek Janečka, ktorý, ktorý samozrejme je takým tým motivátorom aj v tej kabine a keď začne rozprávať východňarsky, tak je to aj taká zábava. Ale myslím si, že takých, takých chalanov, povahy je tam viacej. Oni sa ešte tak neprejavili, ale myslím, že sa prejavia. A hlavne tie sústredenia dajú družstvo dokopy a myslím, že už aj teraz sú dobrý kolektív, takže ten, ten taký zabávač je Marek Janečka. Hovorí sa, že po tých hráčoch, ktorí tu boli v nedávnej minulosti, že teraz tento tým je až príliš dobrý, slušný. Je to pravda? Že sú takí farárkovci? Mám z nich taký pocit, aj keď teda ono, oni ožívajú, ožívajú, samozrejme spoznávajú sa, pretože ten tým čím dlhšie je pokope, pohromade, tak tým bude súdržnejší, tým bude kvalitnejší pretože ten kolektív je naozaj vždy najväčšia sila. Ale tí farárkovci, máme tam takých pár, čo by naozaj by boli dobrí ministranti v kostole, veľa chlapcov pobožných, takže, takže to je len dobré, ale uh, hovorím, tam, tam, tam niektorí sú až moc dobrí. Ďalšia otázka veľmi zaujímavého, tiež od Jozefa z Dechtic. Všimol si, že na jeseň si absolvoval stáž v Škótsku, takú ministáž. Čo ti dala? Prípadne, že čo sa dá preniesť do tých slovenských našich podmienok? Tak, ja sa, keď mám troška čas, sledujem naozaj rád futbal európsky, svetový, takže taká stáž určite priniesie každému trénerovi niečo nové. V každej krajine sa ten futbal robí nejak inak, trošku inak. No, tá stáž nám priniesla. Boli sme tam spolu, Marek, takže, takže videli sme, že v Škótsku je naozaj futbal náboženstvom na britských ostrovoch a a vlastne klub ako Celtic Glasgow, on má aj napísané v tom svojom mote klubovom, že Celtic je viac ako klub, to znamená, že, že tí ľudia tam jednoducho chodia fandiť na futbal, tí škoti sú, oni nenadávajú to, to hovorím na margo našich trnavských fanúšikov, ale to je spoločnosťou. Oni jednoducho, im je jedno, či reprezentácia prehrá alebo neprehrá, oni jednoducho idú fandiť. Oni idú fandiť Škótsku, oni idú fandiť svojmu klubu. Je veľká nevraživosť medzi Celticom a Rangers. Ale ak ide za reprezentáciu, tam všetci idú fandiť škótskému národnému týmu, čiže tí, tí fanúšikovia sa spoja, čo si neviem predstaviť, že by sa spojila Trnava so Slovánom a išli fandiť Slovensku. To hovorím na úkor toho, že futbal je fenomén, futbal by mal ľudí spájať, nemala by tam iť nevraživosť. A tým chcem povedať, že v Škótsku sú tí fanúšikovia jednoducho, jednoducho vychovaní, aj keď teda tá nevraživosť medzi Celticom a Rangers, to je skôr kresťanské, lebo sú to katolíci a protestanti, tam je to na tomto základe položené. Ale hlavne nás, hlavne nás čo sme tam videli, je, je, naozaj tá láska tých fanúšikov k tomu futbalu, že ten, ten Celtic e, má prakticky každý ligový zápas vypredaný. A to, je, to, to verím, že bude aj u nás v Trnave, keď bude nový štadión, pretože tuto jediné to na Slovensku žije. To podvedomie, to podhubie sa dediť z generácie na generáciu, takže to, je tu, to ma fascinuje tu v Trnave to, čo som videl v Škótsku, že sú to také nejaké, nejaké spojené nádoby, čo by to mohlo byť. A samozrejme po tej, po tej tréningovej, po tej, čo sme tam videli stránke, tak to každý tréner si zoberie niečo, aj keď u nás sa robí a trénuje kvalitné, čiže to už je tá metodika a trénovanie prakticky na, na, v celej Európe, už myslím na vysokej úrovni aj v tých ligových muslách, takže tam nejaký veľký rozdiel nevidím. Podobnú stáž, aby sme doplnili, absolvoval aj Miro Karhan so svojimi kolegami, predovšetkým z toho mládežníckého úseku v Dortmunde na jeseň. Zrejme teda aj toto je taká cesta, že ako ďalej posúvať Spartak, priniesť nejaké nové prvky, niečo zaujímavé. samozrejme, že ako som povedal, aj na základe toho, tých poznatkov, čo chodíme, vidíme, Európe je úplne niekde inde, vo výchove mládeže, teda v podmienkach infraštruktúre. tréningové centrá, čiže, čiže tu mládež, tá mládež sa dá priťahnuť jedine podmienkami, pretože Dneska už je troška doba iná, jak bola, ten vývoj ide stále dopredu. Niekedy stačilo kúsok betónu, garáž, dva, dva prašaky, kde sa prašili koberce a tí mladí hrali. Dneska majú počítače, dneska majú iné nároky, tie deti, rodičia, takže deti sa chcú voziť na tréningy. A aj vo svete to tak je, že tie deti sa musia priťahovať kvalitnými podmienkami. Čo sme si uvedomili aj my Spartaku, tam, tam samozrejme nemalé prostriedky sa vkladajú do mládeže. V tomto smere sa ja myslím, že robí dosť aj za pomoci teda samozrejme mesta Trnava. Tie podmienky sa zlepšujú stále. Ja som tu nebol 10 rokov a možno tí domáci, čo tu boli, sa im to zdá, že je to pomalé, ale ja vidím za tých 10 rokov, 10 rokov je dlhá doba, ale vidím, že uh, tie ihriska sa zlepšujú aj na Slavii. Ja verím, že je v projekte pána Poraj vybudovať infraštruktúru na tréningové ihriska na Slavii v blízkej dobe buduje sa na Kornela Mára, na Fukovacia Hala, umelá tráva, takže ďalšie umelé hrysko by veľmi pomohlo, takže toto je cesta, toto je cesta na to, aby sme priťahli ďalšie talenty a budovali, budovali, ďalších, ďalších chlapcov v Trnavi, pretože tu sa vychováva veľké množstvo hráčov a vždy ja hovorím, keby len jeden vyšiel z akadémie do prvého musla, tak je to výborné, vynikajúce. Takže to je cesta, to je cesta, čo som spomínal. Blížime sa k záveru relácie. Máme tu poslednú otázku taká celkom zaujímavá, týka sa teba a tvojho otca, slavného hráča, veľkej lege le legendy Spartaka, Stanislava. Že, či sa bavíte o futbale, čo je zrejme asi úplne jasné, ale že, či ti radi aj povedzme pri zápasoch Spartaka, pred zápasami alebo v nejakom tréningovom procese? Tak samozrejme, to sa ani ináč to nejde, aby sme nerozprávali o futbale. To je, keď sa stretneme, tak je to dennodenná debata o futbale, o Trnavskom Spartaku, ktorý je srdcovka veľká pre neho. Čo sa týka tréningového procesu, ja mám svoju filozofiu, tam, tam veľmi málo komunikujeme, ale čo sa týka, on má veľmi dobré oko, čiže čo sa týka hráčov, pohľadu jeho na spôsoby, to určite, určite, on mi svoj názor povie, tam tie debaty sú, sú vždy je to taká studňa nekonečná, čiže tam tie debaty sa dajú stále otvoriť, každá téma. A ja debatujem s každým o futbale, pretože futbal je vec verejná. Ja hovorím, koľko názorov, toľko ľudí, ale vždy si zoberiem, vypočujem ten názor a je na mňa, aby som si zobral to dobré, čo by bolo prospešné pre to družstvo. Takže, takže s otcom som veľmi rád a veľmi rád s ním komunikujem a teda aj počúvam a vnímam jeho názory, ale ako som povedal vždy, to finále to si zoberiem ja. Nielen z debaty s ním, ale aj s inými ľuďmi, takže, takže asi toľko k tomu. Ďakujem pekne za vyčerpávajúce odpovede. V úvode relácie sme spomínali, že vyberieme takú najzaujímavejšiu otázku, aby sme odmenili jedného diváka, ktorá z tých otázok bola podľa teba taká najlepšia, najtrefnejšia alebo najvtipnejšia možno. Tak musím povedať, že zaujíma tých divákov, naši všetky otázky mali hlavu a petu, takže, takže e, je ťažké vybrať z toho prípadne, ak sa nevieme rozhodnúť, vyžrebujeme z jedného z divákov. aby to by bolo asi nebol, také najspravodlivejšie. Aby asi nikto nebol, pretože naozaj tie otázky mali hlavu aj petu a to by sa naozaj niekto mohol, mohol dotknúť. Takže ja si myslím, že k tomu zrebovaniu bude najlepšie, keď sa niekto vylosuje z toho a na tú večeru s tým našim Takže práčom. dohoda je taká, že vyžrebujeme jedného vyžrebujem, z diváka, ktorý teda súvlasím. pripomínam, že získa dve večere v reštaurácii uhladného býka a bude to aj v spoločnosti jedného Spartakovca takže môže si vybrať koho len bude chcieť. Samozrejme meno zverejníme v budúcej relácii, takisto ho uvidíte v dole titulkoch na obrazovke. To bola minúta z dnešného premiérového programu v našej novej televízii Spartak TV. Tešíme sa s vami aj na budúce pekný deň.